Byli poslanci vaše nechcenie, aby sa mám na 17. zasadnutí obecného zvážku učiteľstva. Počet prítomných poslancov 9. Program obecného zastupiteľstva bol zverejnený na webovej stránke, dovolím si vám s ním oboznámiť. Otvorenie kontrola plnenia uznesení, zmena rozpočtu číslo 3, menovanie komisie pre posúdenie prihlášok na voľbu hlavného kontrolóra. Máme tu ponuku Prima banky, žiadosť o odkúpenie pozemku Lift Happy, schválenie prenájmu pozemku pán Trenka Peter, pošte došli žiadosti o prenájom pozemku Rudolf Lubomír Macerka, ďalej je tu žiadosť Katarína Kropovská, je tu žiadosť o prenajatie priestorov na obecnom úrade, ďalej je to žiadosť o spoluprácu medzi obcov a občianskym združením Hliník, ktorú podal pán Jozef Jurčák, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom zasadnutí riadili týmto programom. Ďakujem všetkým. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov pána Holúbka Petra a Branislava Baláža. Dávam hlasovať, kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovateľia. Ďakujem. Zápisnicu bude robiť Martina Sivková. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 4. augusta. Uznesenie číslo 154 roku 2020 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo poverenie hlavnej kontrolórky na vykonanie kontroly zmluvných dodávateľov na vývoz všetkého odpadu v našej obci. Dňa 28.6. zaslala hlavná kontrolórka čiastkovú správu číslo 1 z komplexnej kontroly odpadového hospodárstva. Uznesenie číslo 170 v evidencii obecné zastupiteľstvo odporúčilo obecnému úradu, aby z dôvodu nekoordinovanej zástavby v našej obci a rozpracovania územného plánu pristúpilo k príslušným opatreniam k zamedzeniu nežiaducej výstavby formou územného rozhodnutia o stavebnej uzávere. Uvedením bol poverený stavebný úrad v Senici, na ktorý bola poslaná žiadosť o vydanie rozhodnutia o stavebnej uzávere. Právna kancelária zastala názor, že na vydanie rozhodnutia o stavebnej uzávere podľa paragrafu 39 stavebného zákona nie sú v súčasnosti splnené vecné podmienky. Uznesenie číslo 183. Je splnené obecné zastupiteľstvo, kde Globalskom svetom Jure renovali dne 1.5. do funkcie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru obce hasiča Pavla Plánku. Uznesenie číslo 184. Nesplnené, ale je zrušené prijatím nového uznesenia číslo 213. Uznesenie číslo 189 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo doporučilo obecnému úradu v spolupráci s komisiami vypracovať návrh zásad hospodárenia obce do 31.10.2020. Uznesenie číslo 190 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku o výmere 58 metrov štvorcových inžinierovi Milanovi Seleckému a manželke Lidii Seleckej za cenu 82,98 eur za meter štvorcový podľa vypracovaného geometrického plánu. Kúpna zmluva a návrh vlastníctva práva do katastra nehnuteľnosti boli podpísané 29.7. a uvedené podklady spolu s odpovedením o zverejnení zmluvy boli odovzdané pánovi Seleckému. Kúpna cena bola uvedená dňa 29.7. Toho času je kúpna cena návrhom mapa odovzdaná na kataster nehnuteľnosti. Uznesenie číslo 191 splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj pozemku o výmere 5 metrov štvorcových Alojzovi Krajinkovi za cenu 82,98 eur za meter štvorcový podľa geometrického plánu číslo 78 v roku 2017. Dňa 21.7. nám bolo doručené rozhodnutie o povolení vkladu vlastníctveho práva do katastra nehnuteľnosti. Uznesenie číslo 194 v evidencii. Obecné zastupiteľstvo poverilo dočasnú komisiu, aby v spolupráci s právnikom a potenciálnym partnerom vypracovali návrh spoločenskej zmluvy a stavu rozvojového podniku, ktoré budú predložené obecnému zastupiteľstvu na schválenie. Uznesenie číslo
paragrafu 39d stavebného zákona nie sú v súčasnosti splnené vecné podmienky. Uznesenie číslo 196 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo navrhlo za komisiu verejného poriadku a požiadne ochrany zriadiť dočasnú komisiu na inventarizáciu vecných technických prostriedkov a dokumentácie hasičskej techniky pôsobnosti DHZ Borský Svätý Jur. Starostka predmetné uznesenie nepodpísala z dôvodu, že za inventarizáciu zodpovedná účtovníčka obce. Hasičské náležitosti bude starostka riešiť, až budú vybavené všetky personálne náležitosti. Uznesenie číslo 197. Je zrušené prijatím nového uznesenia číslo 201. Uznesenie číslo 198. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 29.6. Uznesenie číslo 199. Obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice na tomto zasadnutí. Uznesenie číslo 200. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedenie kontrolu uznesení. Uznesenie číslo 201 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo poverilo obecný úrad zverejňovaním územných rozhodnutí, stavebných rozhodnutí, pôvodných rozhodnutí, úradných rozhodnutí, aby sa zverejňovali vždy 15. nasledujúceho mesiaca na webovom sídle obce. Uznesenie číslo 201 nebolo podpísané starostkou obce. Uznesenie číslo 202. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedenie správu hospodárenia školy a školských zariadení. Uznesenie číslo 203. Obecné zastupiteľstvo súhlasilo so zmenou rozpočtu bežnej časti rozpočtu položka 223.001 na 17 000 eur. Uznesenie číslo 204. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedenie zníženie podielových daní o 20 000 eur. Uznesenie číslo 205. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 203 z roku 2020. Uznesenie číslo 206. Obecné zastupiteľstvo zrušilo uznesenie číslo 204 z roku 2020. Uznesenie číslo 207. Obecné zastupiteľstvo schválilo predĺženú zmenu rozpočtu bez kapitálových výdavkov na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice v sume 25 630 eur. Bez položky bežného rozpočtu navýšenie na 4 000 eur. Uznesenie číslo 208. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie predložené stanovisko hlavného kontrolóra k záverečnému účtu obce Borský Svätý Jur za rok 2019 a schválilo záverečný účet obce a celoročné hospodárenie bez výhrad a použitie prebytku v sume 12 853,02 na tvorbu rezervného fondu. Uznesenie číslo 209. Obecné zastupiteľstvo schválilo všeobecne záväzné nariadenie obce Borský Svätý Jur číslo 1 z roku 2020 o určenie šírky ochranného pásma pohrebiska, pravidel umiestňovania a povoľovania budov a stavieb, umiestňovaných v ochrannom pásme pohrebiska so zreteľom na priepný charakter pohrebiska a ustanovenie činnosti, vykonávanie ktorých v ochrannom pásme nie je možné počas pohrebu. Uznesenie číslo 210 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedenie skutočnosť, že funkčný obdobie hlavného kontrolóra končí dňom 31.8. a schválilo vyhlásenie výberového konania na hlavného kontrolóra obce. Výberové konanie bolo zverejnené dňa 6.7.2020. Uznesenie číslo 211. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti na druhý pol roku 2020. Uznesenie číslo 212 je splnené, obecné zastupiteľstvo schválilo zámer prenechať majetok obce do nájmu žiadateľovi Petrovi Trnkovi. Zverejnenie zámeru obce prenajať majetok z dôvodu vhodného spätného zreteľa bol od 5.7. zverejnený vo výpisnej skrinke pred obecným úradom a na webovej stránke obce. Uznesenie číslo 213 v evidencii obecné zastupiteľstvo poverilo obecný úrad o vyhovenie personálnych vecí a to odvolanie pána Martina Hrača a nadvládkujúcich dekrétov pána Pavla Plánku za veliteľa DHZO. Uznesenie číslo 174 ruší
114 je v evidencii. Obecné zastupiteľstvo navrhlo za Komisiu verejného poriadku a požiarnej ochrany zriadiť dočasnú komisiu na inventarizáciu vecných technických prostriedkov a dokumentáciu hasičskej techniky pôsobnosti VHC Proborský Svätý Jur. Poslanec pán Juraj Smolár navrhol vzhľadom na nepodpísanie uznesenia číslo 196 opätovne prerokovať uznesenie, ktoré sa ruší prijatím nového uznesenia číslo 214. Z kontroly prijatých uznesení navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskou Stefan Jure verie navrhovanie kontrolu uznesenia s tým, že verejnosti dostávali uznesenia. Číslo 154, 189, 190, 194, 195, 196, 201, 213 a 214 roku 2020. A 175. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ja mám ešte pripomienky, tam tým hlasovať môžem. Ideme jedným smerom, ideme proti sebe, to mi je veľmi ľúto.
Uznesenie 201 2020 a zverejňovanie rozhodnutí, stavebné rozhodnutí. Tak zverejnené, teda schválené, myslím, že to bolo z 8, sme to u 8 schválili, nezverejnili sa. Je to uzmokujatúra, pretože vlastne obec nie je povinná zverejňovať tieto linie, je to proste, že je súčasťou EIA. Obec nie je povinná zverejňovať, ale v rámci transparentnosti a môže zverejňovať. Čiže sledujem aj iné obce, sám aj pracujem na mesi, kde to zverejňujú. Opäť, vynaložená veľká námaha, 2 až 4 nám došlo, prečo to nie je GDPR, ochrana osobných údajov, áno, dá sa anonymizovať, tak ako to robia iné mesta, opäť veľká otázka, že to takto robíme a nechceme spolupracovať. Vyznieva to, ako keby ja som zamestnával obecný úrad Banskej Bystrice. Ak som sa nedostal toho, k tomu výsledku zákonným spôsobom, tak som to využil i požiadať. Ak to nebudeme ďalej zverejňovať, budem žiadať, preto by sa to zaujímalo, ako sa to stáva, ako sa to robia ohlášky, či sa to kolauduje. Neberte to prosím ako úrovňa, že nejakú zeráciu, ale že sa snaží, aby sme mali nejaké informácie relevantné. A ty, ako poslanec, ľudí môžeš dojsť na obecný úrad a toto musíme jako počít skenovat. Druhou rady, stavební úrad by mal podľa môjho názoru, by mal toto zverejňovať. Stavební úrad, my drobné stavky, stavební úrad, stavební úrad. Ja mám možnosť prísť, ale prídem, kým sa to poznáňa, dávam priestor, aby ste si nachystali podklady, aby ste to dali, skompletovali, nevyužívate tento priestor, preto infožiadosť, máte na to 8 dní, máte na to potom chaos a ešte nedostávame kompletné údaje, čo som zase veľmi až nahnevaný. Preto lebo žiadal som aj správne poplatky, aby tam boli, neboli udané. Pre mňa nesplnená, nesplnené povinnosti zo zákona 211. Opäť 213, tam v evidencii podpísanie pánu Mraču a pán Blanu. Ďakujem to stále. A či je toto treba, máme tu kopu vecí na riešenie a držíme sa tu nepodpísaným, neviem prečo to nie je podpísané, preto lebo máme to nastavené, máme to tu jednohlasne nejakým spôsobom schválené a teraz sa tu prešlapujeme na mieste a zahovorím sa tu. Ono sa rieši operatívne, priebežne. Je to zase ľudno. Namiesto toho máme riešenie, vydržujeme sa prokurátorom, nepodpisovaním na obstrukcie. Toľko splneniu budem si nejaké. Ďakujem. Takže ešte raz budem musieť prečítať návrh na prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Uhorskom svetom Jure verie na vedenie kontrolu uznesenia s tým, že v evidencii dostávajú uznesenia číslo 154, 170, 189, 190, 194, 195, 196, 201, 213, 214. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Poslanci, prosím. Ďakujem. Ďalším bodom rozpočtu je zmena rozpočtu číslo 3. Poslancov som informovala, z akého dôvodu žiadam o túto zmenu. Ide mi o to, aby do ďalšieho zastupiteľstva sme schválili schválené prostriedky na verejnú zeleň a ochranu pred požiarmi. Ide o sumy v bežných výdavkoch 5000 eur a v kapitálových výdavkoch 25630 eur. Ide o to, že poslanci môžu po vystavení faktúry a skompletovaní tieto peniaze sa dajú až potom uhradiť. Nielen ide o to, aby sme do 21.9. nemuseli čakať. Ja by som si dovolila prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváluje zmenu rozpočtu číslo 3 z roku 2020. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Čo je minulé otestovanie? Čo je verejné
Tu už ideme ale potom. Ako to usnesenie, že? Zarezervovať. Dobre. Takže ešte raz, ak dovolíte. Obecné zastupiteľstvo v Božskom svetom Jure schváluje zmenu rozpočtu číslo 3 za podmienok dohodnutý poslancami. Či mám to konkretizovať? No. V bežných výdavkoch ide o to, aby boli preukázateľne doložené vymenené náhradné diely a u kapitálových výdavkov na požiarnú ochranu po skontrolovaní kompetentnými pracovníkmi členmi finančno-rozpočtovej komisie. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Na zasadnutí vecného zastupiteľstva sme prijali uznesenie na vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra. Toto výberové konanie bolo zverejnené v tlači aj na obecnej webovej stránke. Výberové konanie bude robiť komisia schválená na tento účel. Túto komisiu navrhujem v zložení Ľubica Uhrová, Peter Holubek, Peter Hol. Dovolím si navrhnúť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje komisiu pre voľbu hlavného kontrolóra. Dávam hlasovať. Ďalej tu máme ponuku na financovanie Krabedvorský svätý Jur od Prima banky, ktorá ponúka zrejme opciám, ktoré majú dostatok finančných prostriedkov. Financovanie, čiže úver na obdobie 10 rokov vo výške 100 000 eur. O tejto ponuke sme rozprávali na pracovnej porade, čiže navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom svetom Jure neschvaluje indikatívnu ponuku financovania pre obec od Prima banka Slovensko AS. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Áno? Financovanie či už kapitálových alebo bežných výdavkov. Za
Na dohode sú dňa.
14 289 orná pôda o výmere 2115 metrov štvorcových do nájmu Petrovi Krenkovi Borský Svetýl číslo 756. Výška nájemného je stanovená 70 eur za hektár, čo predstavuje sumu vo výške 14,81 eur za rok. Zámer bol zverejnený od 3.7.2020 vo výdesnej skrinke pri kultúrnom dome a na webovej stránke obce. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svetom Jurek schváľuje prenechanie majetku obce parcelné číslo 14 289 orná pôda o výmere 2115 metrov štvorcových do nájmu žiadateľovi Petrovi Krenkovi Borský Svetý Jur číslo 736. Ide o prenájom podľa zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky zákona o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c. Dôvod vhodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že od toho času pozemky dlhodobo nevyužíva, že zreteľ uviedol využívať pozemky na pestovanie poľnohospodárskych plodín ako včiel a hliny. Výška nájomného je stanovené sumou 70 eur za hektár, čo predstavuje sumu vo výške 14,81 eur za rok. Dávam hlasové kvôli za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem všetci. Mohli som sa aj len opýtať, lebo na internete vysí to zverejnenie. Áno. Ale citujem, zámer previesť nehnuteľný majetok proces dôvodu vhodného osobitného zreteľa, schvaľovanie obecným zastupiteľstvom na rokovaní 29.6.20. Tak ako vám rozumie, tu je napísané zámer previesť. Je to parcel? No. Áno, a schválenie samotného predaja a tak ďalej. Ale nie, na minulom zasadnutí o tom nikto nerokoval a potom mám stiahnuté z internetu. A je tu dané zámer previesť nehnuteľný majetok obce z dôvodu vhodného osobitného zreteľa a schváľované bolo 29.6.20, aby nedošlo k zámene nejaké, lebo výveska je na prevod majetku, nie na prenájom. Môžete si to otvoriť a tam je druhý odstavec od spodu zámer previesť. Ďalej, dobre, ďakujeme. Ďalej tu máme žiadosť pána Rudolfa Vlka z Borského svätého Jura o prenájom pozemku parcelné číslo registra C 432/1. Obec uvedený pozemok momentálne nevyužíva. Má záujem na uvedenom pozemku kupovať hodinu a riadne sa o starať. Jedná sa o 161 metrov štvorcových, obecné zastupiteľstvo navrhlo aj cenu 70 eur za hektár. A dovolíte, navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Borskom Svetom Jure schvaľuje zámer prenechania majetku obce parcela číslo prenajatie. Parcela číslo 432/1 zastávaná polka a náboje o výmere 161 metrov štvorcových do nájmu žiadateľovi Rudolfovi Vlkovi Borský Svätý Jur číslo 267. Ide o prenájom podľa zákona 138 zbierky zákona o majetku obci ustanovený paragrafu 9 a odstavec 9 písmeno c. Dôvod vhodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec uvedený pozemok momentálne nevyužíva a žiadateľ uviedol, že by chcel využívať pozemok na pol hodiny na dobu jedného roka. Môžem? Áno. Dajte pán sa vyspovedť. Že to dáme do zvuk. Do zvuk, áno? Áno. Dobre, dávam hlasovať. Áno? Ale no, ale to je to, že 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 je to
Európskom svetom Jure schváluje zámer prenikania majetku obce parcelné číslo 432/1 zo strana Polka a Nádvory o výmere 160 mm štvorcových do nájmu žiadateľovi Európskom Jurkovi, bytom Borský svetý číslo 267. Ide o prenájem podľa zákona číslo 138 roku 1995 o majetku obci, ustanovenie paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C. Dôvod môjho osobitného zreteľa spočíva v tom, že obec uvedený pozemok momentálne nevyužíva a žiadateľ uviedol, že chce využívať pozemok na chovu hydiny. Prenájem pozemku na dobu jedného roka s možnosťou výpovede výška nájomného je 70 eur za hektár. Dávam hlasovať za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Máme tu žiadosť Ľubomíra Vaceka, Borský svätý Jur, číslo 382. Do ruku spísané Ľubomíra Vaceka žiadam o prenájom pozemku. Parcelné číslo 670/1 záhrada o výmere 527 m štvorcových a parcelné číslo 670/2 záhrada o výmere 532 m štvorcových. Zapísané na LV 1493. Nachádzajúce sa za mojou záhradou. O tento pozemok sa od roku 1989 pravidelne stará. Tento pozemok chcem využívať na pestovanie poľnohospodárskych plodín. Na pracovné poradie sme znova hovorili o dobe nájmu jedného roka a za cenu 70 eur. Cenu udržalo vtedy, kým nebudú urobené tie zásady hospodárne na tom do 30. oktobra, no. Potom budeme postupovať podľa tých zásad. Uh-huh. Pani Katarína Krochovská, Borský svätý Jur, číslo 762, si podala žiadosť o priestor na obecnom úrade. Žiada obecné zastupiteľstvo o schválení priestorov. Mala by záujem využívať priestory kuchyne a skladu za účelom varenia. Jej cieľom je variť jedlá na rozvoz. Kuchyňu by potrebovala ako výrobňu. Služby, ktoré by som vykonávala, by boli prínosom aj pre obecný úrad, tým, že by som platila nájom priestorov. Kuchyňu by som chcela využívať počas celého týždňa. Aj dôchodci by mali možnosť objednávať si obed, ktorý by sme doviezli priamo domov. Na pracovnom porade sme sa touto žiadosťou zaoberali. Obecné zastupiteľstvo nesúhlasí s týmto riešením z dôvodu zamedzenia využívania kuchyne pre spoločenské organizácie a občanov obce. Takže a dovolíte, navrhne prijať poznesenie obecné zastupiteľstvo neschvaluje prenájom bytových priestorov
kuchyne a skladu v kultúrnom dome súpisné číslo 690 25 Svetý Júd, žiadateľke Katarínie Kropovskej, číslo 762, ktoré by boli využívané na účely zájmenia jedal a na rozvoz. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Poslancov je za schválenie tohto uznesenia. Zdržal sa? A pre poslanci sa zdržali. Ja možno ešte si doplnil v tomto smere, že bavíme sa o tom, že ak nám podarí jednotný rozvojový podnik, že tam bol potom nejaký záver, či už forma dohoda, dohody s ňou, alebo ten obecný rozpovedník, že by tam mal nejaké aktivity, ale skutočne je tam obava o konflikt medzi obcov a organizáciami, že by sa tam potom ťažšie nejakým spôsobom organizácie mohli organizovať nejaké, či už plesy, alebo akékoľvek akcie. Pán Jozef Jurčák, záhrada 280, v Božskom svetom Jure si podal žiadosť o vyslovenie súhlasu so spoluprácou medzi obcov Božský svetý Jur a vznikajúcim občianským združením Hliník BSJ. V našej obci od roku 2014 sa vodnú plochu Hliník aj obkolie v zmysle zmluvy o spolupráci s obcov z dňa 24. roku 2014 staralo rovnomerné občianske združenie. Táto iniciatíva otvorila nové možnosti do využívania tejto lokality obyvateľmi a návštevníkmi našej obce. Išlo v skratke o rekultiváciu vodnej plochy, jej okolia následnú starostlivosť o celý areál, smysle starostlivosti o zelenú čistotu, odvoz smetí a podobne, ale aj možnosti rybolovu a podujatí s nimi súvisiacich a ďalších športových a spoločenských podujatí. Ľudia ohodnotili túto aktivitu zvýšeným záujmom, a výrazne vyšiel návštevnosťou. Rozhodli sme sa založiť nové občianske združenie s názvom Hliník BSJ a založili sme trojčlenný prípravný výbor, zložený Jozef Jurčák, Vladimír Černák, Jan Ivančík, všetci trvalé bytom Polský svetý Jur. Túto žiadosť podávame z toho dôvodu, aby sme poznali stanovisko obce k našej plánovanej aktivite. V prípade súhlasu pristúpime k registrácii občianskeho združenia Hliník BSJ. Na pracovnej porade poslanci schválili túto spoluprácu medzi obcov a novovznikajúcim občianskym združením na obdobie jedného roka. Proste za zachovania doterajších aktivít a ďalej sa snahe rozvíjať tento areál. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecne teda, s tým teda, že nech si zhodnotia sami, či sa im to vybudeme oplatí zakladať, alebo nie. Aby vedeli, že to bude teda národ a v prípade, že bude mať obec tam svoj zámer, tak... Thank you.
spolupráci medzi Oktoberským svetom júl a žiadateľom. Žiadateľom Jozefom Jurčákom trvalo Bychomborské svätý Jur číslo 280 za účelom zachovania doterajších aktivít, ďalej ich rozvíjať a starať sa o areál, aby zostal naďalej miestom, ktoré budú obyvateľia obce vyhľadávať a využívať ho na obdobie jedného roka. Dobre, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem všetci. Dovolím si pripomenúť podľa zákona 369 v roku 1990 o obecnom zriadení. Obyvateľia obce by sa mali podieľať na rozvoj a zvlaďovaní obce, poskytovať pomoc orgánom obce. V súvislosti s tým je povinný ochraňovať majetok obce a podieľať sa na nákladoch obce, vykonávať menšie obecné služby organizované obcov, ktoré sú určené na zlepšenie života, životného prostredia, ekonomických podmienok a sociálnych podmienok obyvateľov obce a sú vykonávané v záujme obce. Ďalej sú povinni podieľať sa na ochrane a na zariadovaní životného prostredia v obci, napomáhať udržiavať poriadok v obci, poskytovať osobnú pomoc a vecnú pomoc pri ich záchranných prácach a odstraňovaní následkov mimoriadnych udalostí v obci. Ďalej, Trnavský samosprávny kraj vyhlasuje jubilejný 10. ročník súťaže ekologický čin roka za rok 2020. Najlepšie projekty budú ohodnotené finančnou odmenou v hodnote až 1200 eur. Ďalej nám tu bolo oznámené, že príkaz ministra životného prostredia Slovenskej republiky z 23.3.2020 číslo 2020 znení dodatku číslo 1 a 2 bola z našej strany podaná žiadosť na udelenie predbežného vyjadrenia a súhlasu na podpis zmluv o poskytnutí podpory v rámci projektu podpora biodiverzity prvkami zelenej infraštruktúry v obciach Slovenska, zelené obce Slovenska. Proces schvaľovania žiadosti môže v aktuálnych podmienkach trvať niekoľko týždňov, preto vás žiadame o trpezlivosť pri procese schvaľovania vašej žiadosti a podpísania zmluvy o poskytnutí podpory. Zároveň vás uistujeme, že schválenie žiadosti a podpísania zmluvy o poskytnutí podpory je naďalej našou prioritou a o všetkých zmenách v projekte budete včas informovaní. 21.7. bolo koordinačné stretnutie s pracovníkmi Západoslovenskej distribučnej v IBV pri Ibrisku. No proste budú tam robiť elektrónu. Ale kedy? Termín dali? Ne, ten bude robiť, ten bude. Ten bude zaujímať? Áno, ten bude zaujímať. Ste sa nepýtali, ako ten bude? Áno, ja sa nesu sa pýtala, že som sa informovala, že určite to nebude hneď teraz, pretože riešia iné dôležité veci, ktoré sa pýtajú tiež prvej a druhej triedy a proste bude to určite až neskôršie. Čiže na jeseň. Dobre, vieme tie pozemky predávať zatiaľ? A povedali ste, že to bude bezplatné, hej? To si robí za to Slovenská. Áno, za to Slovenská distribučná. Čiže vieme vypočítať cenu a vieme ich dať do predaja. Áno, to sme sa stali zatiaľ na vypočítaní ceny za cestu. Máme nejakú ponuku, ktorá nám bola dodaná, takže môžeme tú ponuku zaktualizovať. Je to proste na cestu, či už je to na Chcete ale zarátať len do metra štvorcového, ale nebudeme robiť teraz, keď tam nestojí ani jeden dom. Či? No ale za to predajne ceny sa môžu zarátať. Jasne, ja som nechýtala. 1.7. bolo
stretnutie s pracovníkmi firmy FCC za účasti 5 poslancov. V mesiaci júl sme pokračovali v riešení kalamitného stavu našich lesov s firmou CMU. 6.7. bola v novinách mi záhory uverejnené výberové konanie na funkciu hlavného kontrolora. 6.7. o 18. hodine bolo pracovné stretnutie v bežeckej súťaži. 13.7. o 16.30 zasadala kultúrna komisia. 15.7. o 18. hodine bolo ďalšie pracovné stretnutie v bežeckej súťaži. 16.7. bolo pracovné stretnutie na hasičskej strojnici. 17.7. od 3.4. na 3 do 18. hodine sme spolupráci s policiou riešili nelegálne uloženie nebezpečného odpadu a azbestu. 18.7. sa konala bežecká súťaž v Jurským parku za prísnych hygienických podmienok. Účasť športovcov však bola rekordná. Zaregistrovalo sa skoro 300 účastníkov. Ďakujem všetkým, ktorí svojou prácou prispeli k organizácii tejto súťaže. Nakoľko vieme, že je to dosť náročné zorganizovať takúto súťaž na takej úrovni, ako to robíme. 22.7. boli zo zberného miesta odvezené pneumatiky. 23.7. bol robený postrek proti komárom. 29.7. pán Selecký s manželkou prišli podpísať kúpnu zmluvu. 4. augusta boli na zbernom mieste opäť vylomené dvere na Unihovúke. Bolo to v noci medzi 1 a 2 hodinou. Je vyhlásené výberové konanie na spracovateľa územného plánu. Riešili sme problémy s odpadom na stojisku, odpadom na tomto. Predružili sme stavebné povolenie hasičské zbrojnice a zbierny dvor. Prosím poslancov, aby mali nápad alebo vedeli by o zubnom lekárovi, aby túto informáciu poskytli obci, aby sme mohli ďalej riešiť aj túto oblasť. Kultúrna komisia ruší súťaž o varení gulášu, nakoľko ťažko by sa dalo zabezpečiť podmienky, ktoré sú dané regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Dávali sme na kontrolu pred podpisom zmluvy na Trnavský samosprávny kraj verejné obstarávanie, ktoré sa týka projektu v škole. Toho času vlastne kontrolujú oktober 2019. Zlepšenie podmienok v škole, proste ten projekt sme dávali pred podpisom zmluvy na kontrolu. To sú tie učenia. Áno, učenia. Však práve som vás informovala, blíži sa to, že sme to dali na kontrolu, keď to bude skontrolované, tak akože už môžeme v kľude podpísať zmluvu, už teda nebude žiadna kontrola, ale teraz kontrolujú október 2019. Toľko sú mojich informácií, nech sa páči, týmto pádom otváram diskusiu. Dúfam, že sa nechám posunieť v tom smere. Potom
Prišli sme tam a som urobil potvrdenie pozemku Viviane Trnkovej. Takisto bol som rád, keby zaznela nejaká informácia, či im išla odpoveď, prípadne tam za tých podmienok. Nie, čo sa týka tejto žiadosti, budeme sa po nej rokovať na pracovnej porade, pretože máme stanoviť, akože pozemky, ktoré chceme odpredávať a potom by odpredávali v rámci zákona 138. Takže budeme o tom rozprávať na pracovnej porade. Tak ale aby dostali oni nejaké zákony na hodne odpoveď, že budeme sa tým zaoberať, alebo čisto nutnú, alebo ideálne písomne. Čo sa tu spomínalo aj postup proti komárom, zaznamenal som informáciu, že spôsob, aký to postrekovali, že bol trochu divný, že auto strekalo pred seba, že pokiaľ, ak si ja pozerajú na to, že si niečo zaplatí nejakú službu, tak som sa snažil zabezpečiť to, aby to išlo tam, že to má nejaký účinok, že na nejakú zer, že tam na miesta, kde komáry sú, nie, že to tlačilo niekde pred sebou nejakú páru, takže... Ono zrejme, ja som bola v tom autu, keď sa robil postrek, tento chemický postrek, tak zrejme aj proste stažili sme sa vytrať termín, aby bolo bez vetrie, ale musel na boky a preto pred seba ne. Ale mohlo sa stať, že možno v nejakej kulici, ja neviem, ale ja som nevšimla som si. Išlo to za nami. A hlavne vlastne na boky. Thank you.
Dobre, tie pneumatiky zobrala firma Elkmas, ktorú sme zobrali znovu? No, áno, firma Elkmas, ktorú sme robili dodatok v EZTNku, boli tam to bolo, ale sme mali toho oskerné miesto. Zobrali všetky a bezplatne? Chcem sa opýtať, ako to vyzerá s tou kamerou na tom modernom dvore. Pokiaľ sa tam dejú takéto veci, že tam sú non-stop vlámačky a nikto si nič nerobí, tak ako pre nás to má význam. Ten elektrický stĺp, ktorý je v tom modernom dvore, ten dojde úplne ideálne na tú kameru. Tam by sa malo ešte teda prílna kamera, aby to bolo úplne akože blízko, lebo my sme videli aj okolo tejto je. Ale na tej kamere neprečí, keď sa to vesne, tak neprečíta, keď to ešte vesne. Tak potrebujeme takú kameru, ktorá to prečíta a kde sa to bude takým spôsobom aj zosobňovať, pretože toto sú úplne. A deje sa to stále, vidíte sama. Takisto aj monitorovací systém nejaký na stojisko na pohľadke, lebo to tam je takisto neúnosná situácia. To nás stojí obrovské peniaze, lebo tam odpad. A to určite nevytvára aj palopári, čo tam bývajú, čo tam chodia na sezónu. To tam je celoročný vlastný odpad. Pritom palopári sú tam pol roka možno z roku. To je, že je sezóna, ale ide o to množstvo odpadu, že to určite nechodia na všetko palopári. Mám ešte otázku, ja som dostala informáciu, a že vám bolo doručené, respektíve obecnému zastupiteľstvu na obecný úrad, nejaká žiadosť, alebo či tam boli nejaká žiadosť o spoluprácu pri odchyte zvierat v Tula. Prečo ste nám toto neposlali a neinformovali nás o tom? Bude to predmetom pracovnej porady, pretože túto žiadosť sme dostali od pani Natalovej, ktorá požiadala sa o veterinárnu správu, o vyjadrenie v tejto zmluve, nakoľko si myslím, že pani Natalová ona osobne nemá, nie je zariadovaná na to, aby mohla odchytávať psov. Ona túto činnosť robí, buď sa má, ale má na to opravnenie, alebo... To je v poriadku, neriešme detaily, ja sa pýtam teda, na základe akého kľúča zhodnocujete, čo nám posuniete, čo nám dáte, čo nám nedáte. Ja si myslím, že keď príde pošta na obecný úrad, pre obecné zastupiteľstvo, môžete nám to preposlať s tým, že na pracovnej porade sa budeme o tom rozprávať. Ale nie, že my dostaneme informáciu, že niečo sa poslalo a vy nám to vôbec nepoviete. Poviete na pracovnej porade. Ale my sme chceli tieto veci vedieť dopredu, teoreticky sa na ne pripraviť, alebo si pozisťovať po prípade prečítať si legislatívu, aby sme sa vedeli potom o tom rozprávať. A nie je takto, že na pracovnej porade nám to ukážete a teraz to čo? Ako sa my fungovanie k tomu vyjadríme, keď sme si to nemali možnosť naštudovať? A keď je niečo adresované obecnému zastupiteľstvu, byť napríklad list z prokuratúry. Prokurátor napísal hore, že to ide obecnému zastupiteľstvu a vy ste nám to dali až za koľko mesiacov. Toto mi príde také, že tu by som poprosila trošku svižnejšie a tie dokumenty, ktoré sú adresované zastupiteľstvu, aby sa nám posielali. Bolo by to možné? Ja vám hovorím, že som požiadala o okresnú veterinárnu správu o stanovisko. Ale prečo veterinárnu správu, by sme sa ani o tom nedozvedeli, ani sme ale nevedeli? Ale môžeme uzavrieť zmluvu. Ale my nevieme uzatvárať, my sme sa mohli o tom iba rozprávať, že aké máme možnosti, lebo vieme, koľko stojí odchyt zvieratia v obci, vy to viete, sú s tým problémy, obec je povinná mať túto zmluvu, takúto úroveň na odchyt. Nemáme ju, vy to viete, máme tu možnosť niečo riešiť, s niekým sa dohodnúť a nerobíme nič. A máte tam žiadosť, ale neviem, kedy to bolo posielané, ja nemám šajnú, kedy to bolo posielané, ale mám za to, že keď to bolo adresované obecnému zastupiteľstvu, boli by sme veľmi radi, keby ste nám to preposielali, takéto možno žiadosti alebo nejaké informácie, čo sú normálne adresované obecnému zastupiteľstvu. Keby sme vás mohli pekne poprosiť, lebo toto sú veci, na ktoré sa nemusíme pripraviť. Legislatívne myslím. Prečítať si zákony, čo obci, každý zákon a jednoducho pripraviť sa na to.
To sa nedá takýmto spôsobom riešiť. Dobre, že to zistí, takže nič iné to nebolo. Lebo ešte sme si neuzavali zmluvu, ani sme sa s tou pani nebavili, ani my nevieme, čo ona vlastne po nás chcela, my sme to nedostali, ten papier. A idete sa pýtať na veterináru, ako obec do zákona má... Pozrite, ja som minulý rok riešila s pani Hatalovou, 2 mesiace sme riešili sťažnosť. Boli ste o tom informovaní? Áno, minulý rok boli tam sťažnosti na voľný balos. Takže... Môžeme dať chvíľočku. Pošta určená pre obecné zastupiteľstvo patrí obecnému zastupiteľstvu, nie obecnému úradu. Poprosil by som vás, aby všetko poštu, ktorá bude smerovaná na obecné zastupiteľstvo, posielali kopie aj nám. Ďakujem. Vy ste pani Ja neviem, o kom sa bavíme, ja som to len počula, dostala som za tú informáciu, čiže aby ste boli v obraze, že ja neviem, o kom sa bavíme, ja som len počula o pokrytne. Ja mám za to, že keď obec má povinnosť na túto zmluvu a máme tu niekoho, kto tu je blízko, či už má povolenie, alebo nemá povolenie, to už je na diskusiu. Možno tie povolenia sa dajú zase, povolenie musí byť, keď sa podpisuje zmluva, ale možno, keď sa budeme rozprávať o tom, o podmienkach jedno s druhým a dá sa to urobiť, tak prečo nie? Ale teraz sa baviť o tom, či majú povolenia konkrétne na toto, lebo si mi aj jedno zatvára zmluvu, my sme sa chceli o tom iba rozprávať. Ja si tak myslím. A príde mi nekorektné, keď je pošta adresovaná obecnému zastupiteľstvu, že obecné zastupiteľstvo nemá o tom ani šanu. Čo vedú informáciu, že bolo zaslané odtedy pani starostka od občanky s Tomkou, že tam bola, v čase, keď tam bola tam nejaká ďalšia havária, že firma Hit-Hoffmann ponúka mini kruhový objazd, že či by bolo možné niečo takéto. V prípade jej dať aj pani, čo sa na to dotazovala, odpoveď, že... Ale počkaj, ja ožiadam takéto, neviem, o nejakej ponuke, ohľadne čoho? Tak pre, informácia znie, ja len toľko išlo od Gmail pani starostke ohľadom križovatky na Tomkov. A neviem, či sa to k vám dostalo, info, že na Tomkov bola zase havária, neviem, koľká poradí, naozaj je tam veľmi nebezpečné, tak som začala hľadať, čo by sa to dalo urobiť, aby bolo bezpečné pre všetkých účastníkov na ceste. Našla som toto Hit-Hoffmann SRO, je tam mini kruhový objazd, MKO 300, po technickej stránke, neviem, treba vám pozrieť. Čo by sa však dalo urobiť? Niekde osloviť vlastníkov záhrady, odstrániť staré suché hroznosť plota od praktického stĺpa pána, čo tam býva. I keď je to suché, je to dosť, už sa to raz strihalo, vtedy to bolo zadané. To bola informácia, ja som pochopil, že to bolo poslané aj tebe. Nie, bohužiaľ, bolo to poslané. Tu sa pýta nejakej križovatky, tak je to cesta 15. samosprávneho kraja. Môžem ešte na chvíľočku. Keď som sa tak prechádzal po dedine, my sme vstúpili aj obyvateľom, že im tu zlepšíme bezpečnosť na cestách. Nespravili sme nič. Sme obec, pre bezpečnosť na cestách zrkadlo, OK, except jedna vec, perfektne, super. Ale to nie je zabranie nikomu, aby lietal po cestách nejako zmyslel zbavený. Chcel by som navrhnúť obci, keďže tieto cesty, o ktoré mi ide, pak je obci, a ona má na to právo, rozmiestniť aspoň 4 retardéry po obci, aspoň 4 a jeden dole pri výtok. Určite. Je to jedno z najnebezpečnejších miest, aké tu sú. Najnebezpečnejších všeobecne. Ak majú obyvateľe ešte pocit, že aj po ich ulici sa lieta, a to sme si zbavení, prosím vás, dajte podnik, píšte mi na Facebooku, kdekoľvek môžeme to dať dokopy,
ale hovorím, aspoň tri retardery v tejto obci. Jeden pri škole, 100%, tam nie je nič. Na čo je retarder pri šinku? Na čo je retarder pri šinku? To je úplná hlúposť. A pri škole nie je nič. Tu na ceste, na kútu, jak sa ide, jak je ten plot, dvoj, poňuč. To je jedno z najnebezpečnejších miest. Čo je tu? Fakt. Tu sa lieta po tejto ulici, po tejto. Neuveríte. A jak sa lieta smerom, jak sa ide na vystranky, jak je tam tá stúňa, no. Tam je strašne úzky prejazd. Tam, keď lieti spoza tej záruži, nemáte šancu tam záruži. Ale zase na druhú stranu, aj to umiestňovanie toho retardéra má dve strany. Jedna strana je OK, zvyši sa bezpečnosť, ale druhá strana je zvyši sa prašnosť. Pretože človek pre tým retardérom musí šlapnúť na brzy, rozbehnúť sa a ten, čo býva pri tom, tak nepočuje nič iného, iba. Áno, kúsa. Kúsa, predstavte si to, že to máte 50 každý deň, aby som sa zvládol. Takže... Tá cesta, čo pani hovorí. Aha, ale rozťahnuť to chápu. Potom to nejak spolu dáme dokopy a prednesieme to tu ako zámer, že toto chcú obyvateľia obci. Áno? A ešte, keď môžem vám vedieť ten vendor, čo tam pri tej kapličke, no to je to, čo nebude. Tam tým prezentátor, to je niečo strašné. Pani Rašunová, keď ste žádali o to zrkadlo tam na tej ceste, ak sa ide tvár, chcem sa vám pýtať, aké mi toto stále. Už bolo asi minimálne pol roka dozadu. Zaregistrovali, možno aj viac. Nepohol sa nič, oni pani Rašová nás zastupiteľstvo žiadalo toto zrkadlo. Lebo tam je hovorím, tam je to sa prebezpečiť, je to až strašne úzke. A odtiaľ, keď vyletím, nemá šancu. Keď vyletím, tak smerem tam smerem nakonec, nakýtať. Lebo nepohol sa tým, ja mám ešte otázku. Minister životného prostredia avizoval povinnosť riedenia bioodpadu od januára budúceho roka. Chcem sa opýtať, ako sa my pripravíme na túto povinnosť. Mali sme tu nejaké kompostéry, nejaký projekt, ktorý skončil, ako skončil. Chcem sa opýtať, či sme to zaregistrovali a ako sa plánujeme na tom ako pripraviť. Samozrejme, že túto zákonu povinnosti nezaregistrovali. Zatiaľ nie sú nejaké firmy, ktoré by zbierali tento bioodpad. Sú vlastne v SPŽE aj všetky informácie. Ani keď tu boli pracovníci z FCC, tiež presne nevedeli stanoviť, akým spôsobom sa to bude odvážať, aby proste to nesmrdilo, lebo nádoby vieme rozdať, ale jak sa to bude likvidovať, tak to, a toto bude odvážať, tam to bude odvážať, to ešte nie je stačné. No jedno z rôznych riešení sú tie kompostéry. Máme to v podstate ten projekt, nemohol by sa znovu obnoviť a znovu zažiadať do financie? Ten projekt máme. To je takisto riešenie, nemusíme nikam voziť ten bioodpad kuchynský, to je predsa na dedine. A pán ZFCC povedal... Jak budete aj to sa dá vyriešiť, všetko sa dá vyriešiť. A pán ZFCC vtedy povedal, že pokiaľ obec nepreukáže, že má kompostovanie zabezpečené, budeme musieť platiť ešte viac za ten odpad, lebo aj bioodpad sa bude vyvážať, normálne popolniť sa, to bude zo základu. Čiže obec má na to teraz do konca roka, keď to je od januára. Keď to je od januára, obec má na to do konca roka čas, aby preukázala, ale že ten, čo tu majú kompostéry, tak
Však áno, v okolitých dedinách majú, my nemáme. A máme projekt, ale nemáme počúce. Existujú iné fondy, ktoré proste teda zažiali. Projekt máme, stačí mi šupliku, čas na to iné. Však ja hovorím konkrétne, máme projekt. Dáme tento, aj jeden, aj druhý dáme na kontrolu.
ako sme s našim dopadli a čo tu mienime ďalej robiť, pretože máme čas do decembra tohto roku. My sme navrhovali, že sa ideme o tom rozprávať, že čo, povedali ste, že nechcú sa dohodnúť, že ja som zase počula, že vraj sa chceli dohodnúť, že vraj sa chceli s nami stretnúť a nám bolo povedané, že nemajú záujem. Tak neviem teraz, nemáme veľa času, len do decembra. Má tu obec párky na toto. Čiže buď sa dohodneme na normálnej posudkovej, dozvoleckého posudku na sumu, alebo sa dá návrh na vyvlastnenie. Tam má obec párky, ale po decembri už potom čo? Tu by som poprosila, aby ste oslovili majiteľov, že čo sa bude diať. Aby sa obec vedela zariadiť, pretože myslím si, že aj ten návrh, podanie návrhu je to druhý, ten proces je taký. Ale keď máme znalosti posúdok na nejakú sumu, tak nemôže niekto žiadať systémne podmienky. Tým pádom tu spĺňame návrh na vyvlastnenie. Ten zákon hovorí jasne, pokiaľ sa majiteľ nechce dohodnúť, obec má právo dať návrh na vyvlastnenie vo verejnom záujme. A tá komunikácia je vo verejnom záujme. Vieme tu niečo? Či ste ešte ochotná osloviť majiteľov, alebo je to státne. Pokiaľ sa majiteľia vyjadrili jasne, lebo ja som počula, že sa chceli dohodnúť, že chceli nás ako zastupiteľstvo sa s nami dohodnúť, ale nám bolo povedané, že nemajú záujem, čiže neviem, ako to dopadlo. No určite nie. Ale to bolo vtedy. Ja som nedávno dostala informáciu, že sa chceli dohodnúť, ale neviem ako. Opýtam sa, pretože naozaj už nemáme záujem. Treba to riešiť, je to verejná komunikácia. Je. My ideme na znalecký posudok. Máme. Úradný znalecký posudok. Poponúkame na vysporiadanie toho problému. Tak tu je právna cesta, národné vyvlastnenie. Tu má obec páku, ale len do 12.2020. Potom zákon neplatí. Takže skúsme dať odpoveď, že... Nemáme čo veľa čas. Inak ideme inou cestou. Lebo tak základne, lebo aj my musíme chrániť financie obce. Viem, že vy si poviete tri pozemky, tak my máme návrh. No nie. Máme to poradne. Tri stavebné pozemky majú určite vyššiu hodnotu ako znalecký posudok, ktorý máme vnúka. A pokiaľ ministerstvo spravodlivosti nezistilo rozpor so zákonom v znaleckom posudku našom, tak budeme vychádzať z nášho znaleckého posudku. Poprosím, aby ste nám dali čo najskôr vedieť, že čo sa vyriešilo od tejto veci. Ďalej, pýtali sme na mňa zastupiteľstva nejaký výkaz prác právnych služieb nášho právnika zaznúdeného, pretože pokiaľ naozaj nemáme informácie, čo pre nás robí, v akom objeme a za aké peniaze, tak na čo ho máme zaznúdené. Vy ste povedali, že to asi zhruba využívate, ale bolo by dobre, keby sme ako poslanci mali prehľad, keby urobil nejaký výkaz prác, hodinových trebárs, alebo čo v tom mesiaci sa za tie peniaze, čo sa mu dávajú, plus navyše, čo sme riešili, či sme v súdnom spore, či ako by nás zaujímalo ako poslancov, že či sú to hospodárne vynaložené finančné prostriedky. A čo robí navyše zmluvy a tak podania národnej žaloby, za to sa mu platí zvlášť. Tak, boli by sme radi, keby sme takýto výkaz dostali, aby sme mali prehľad o tom. Ďalej oplatky provodu po celej dĺžke by sme poprosili, ako sa vyriešili. Na tomto. Už vlastne majú oplatené odjavy až po takovú oblasť. Po vodu. Praktice. Čiže postavili to na čierno, dostali sankciu od obce? Nedostali sankciu. Prečo? Zo zákona mali dostať. A hlavne je to právnický akt.
právnická osoba, to znamená, tam sa to pohybuje v iných výškach. Ja si myslím, že povinnosť zo zákona je toto riešiť sankciou. A toto sme upozorňovali už dávnejšie. A povinnosť sa stavebného úradu je okamžite konať, keď zistí. Poďte na prokuratúru, je to že to je. Pretože oplotný tam sa bráni v prechode, tam určite to nesplňa žiadne normy, ani aby sa v lese takto oplotovali komplet lesy, komplet trasy, migrácia zvery, určite tam nie je prirodzená. Dôležité je, že my ako obecný úrad vieme, že sú postavené bez povolenia, to znamená, mali sme konať, konali sme. Pani poslankyňa, koľko to vie obecný úrad alebo zastupiteľstvo? Povedzte mi, odkedy to viete? 30? Tam sú návrhy. Aj mesiacov určite, pán. Tam sú len hodiny 30, 60, 90. Keď to niekto nedodržal, tak to treba dať jemu na triko. Tam sa nedá, ako vidú, tam je 30, 60, 90. Dovidenia. A keď neboli to zákona splnené, tie lehoty niekto porušil zákonnú povinnosť uloženú. Ale tu niekto postavil obrovské oplotky ešte k tomu príceste, niektoré sú teda schované v lese, ale sú bez povolenia, to znamená, to mala pri sankcii, je to právnická osoba a nechceme tie peniaze. Preto sa pýtam ten termín, že odkedy to viede, alebo... Pár mesiacov určite, klamala by som na počet, neviem, ale pár mesiacov. Lebo by sú 30, 60, 90, keď je už aj 90 preseknutá, nikto musí nie zodpovednosť za to. Čo s tým budeme robiť? No vám to príde zo zákona, ja vám nemôžem navrhovať, pretože vy máte zo zákona povinnosť uložiť právnickému subjektu sankciu za to, že niečo postavil bez povolenia. To hovorí zákon. Vy sme dali podiel minimálne pred dvomi mesiacmi, čo sa týka toho. Boli takýto veci sa nám stalo na úzave a sa nechýdeme. Bola tam aj sťažnosť na chýbajúce dopravné značenie v HKO smerom na Ponty. To zase rieši obec vo svojej pôsobnosti podľa cestného zákona 135 z roku 1961 vyhláška o dopravnom značení číslo 30 z roku 2020 ministerstva vnútra ako tu, čo som zmenilo, nič. Počuli ste o tom, že dopravné značenia má vo svojej kompetencii obec. Ale to sú aj naši katastrofy. Chcem opýtať, či nás tam to budeme riešiť, alebo sme to riešili v minulosti už. No okrem toho, že tam chýbajú aj značky, že to je chránená krajinná oblasť. No, na tom, kde je chránená krajinná oblasť, zmizne tam tabule chránená krajinná oblasť. Pre turistov to znamená, že to je nechránená krajina. Ale ja som čítala v tom zákone, že to má na starosti obec. Že má toto robiť obec. Aj kontrolu, aj to, ako vyzerajú, ako sú stave, údržbu, všetko má robiť obec. Ale to som katastr, ne? Čo je obec? Obec je katastr, to sú svetlí. To treba skúsiť preveriť. Potom na úrovnej tabuli ešte bola vyhlásená, bola verejná vyhláška, oznámenie zámeru schválenia dokumentu regionálneho územného systému ekologickej stability. Mala tu obec možnosť to pripomienkovať, či sme to pripomienkovali? Nie, mohli ste pripomienkovať. Ja som poslanecia, ja všetko nemôžem robiť. Ja neberiem ten plat, pani starostka, ako vy, prepáčte, ja mám diametrálne odlišnú plácu za to, čo robím aj tak. Ja by som poprosila, teda, keď sú takéto dôležité dokumenty a vyhlášky, že... Čo to vôbec nie?
No niečo som si zistila, čiže asi sa mi niečo mali, čo to je, ale vy viete, čo to je, keď ste to nepripomienkovali? Čítali ste to? Nie. No. A obec to mohla pripomienkovať teda? Tak si zvedali, co bude za dva roky ešte. To by mňa zajímalo.
A třetí otázku jsem měl ohledně toho postřiku těch komárů. V obecním rozhlasu bylo hlášené, že nevyklízejte ven, zavřete si okna a podobně. Já jsem teda se podíval, jak to auto jelo právě tam u nás na 14. a můžu vám říct, že to je úplně zbytečný, aby tím jezdil. Protože já nevím teda v kterém autistické hlavě, jestli to bylo víc, ale to, které u nás měl pouze jediný kanon, takhle maličký, asi možná 7 cm a tento prskal zase na cestu. Tam, kde jsou na konci ulice obrovské křáky, obrovská tráva, před bytovku, tam se to ani nepokropilo. Takže v podstatě on jeden den kropil a druhý z měli komáry zpátky. Takže já si myslím osobně, že to byla úplně zbytečná investice jezdit po cestách a stříkat cesty, když komáry jsou hlavně v trávě. Děkuji. A ta značka se může vrátit teda zpátky, jak se zeptal, co tam byla, nebo jakým způsobem se to bude žít. Protože jde o tu bezpečnost, za kterým mluvím už tam, protože jestliže tam stojí o pozemek výš, auto, dvě, na pravé straně před tím sloupem, absolutně sposobný auta není jít, kdo jde zprava. Absolutně není jít. A jestliže se stane, že nedej bože, někdo trošku rychleji jede, tak ten, co pojede z vrchu, je v něm. A nehoda je tady další, která byla tady nedávno v podstatě být za stojícím autem. Takže jestli se to bude řešit nějakou dopravní značkou, anebo těmi tady, já si tady myslím, že pokud to dopravní stavby, které provádějí tu stavku cesty, odpílili, tak to měla zpátky na původní místo, protože ta značka se někde musela dát. Ne, ja sam podala, da sam to mi išli strati.
nezmietol. Takže máme tam pár výziev na odstránenie. A ako ich ešte treba, keď je nejaká výzva na odstránenie a tá nebola dodržaná, tak čo tam ešte treba? Sankcia bola nejaká? Ešte ja posledný. Mne to prípada ako v Pocúrkove, pretože tu má páky obec jednoznačne na svojej strane, jednoznačne tu malo prísť k sankcii a k odstráneniu malých nákladov. Ale ja viem, myslím si, že v dohode by došlo, keby sa im povedalo, že to majú odstrániť. Povedali to niekto? Thank you.
Ja si myslím, že aj to je taký výchovný mechanizmus na tých občanov. A ja verím tomu, že tí občania nie sú hlúpi a nebudú to robiť. Ale keď vedia, že my za to nemajú, prečo to nerobí? A potom poviete, že nevieme si rady, preto si nevieme rady, pretože nič nerobíme. Ja sa pýtam, prečo nedostali sankciu, z akého dôvodu, keď tu je evidentné porušenie stavebného zákona. Prečo? Súdne môžu dostať, bude urobené správne konanie, pretože zase nebolo správne konanie. Bolo jedno správne konanie, dostal pokutu stavebník 10 eur, to je to asi dvoma rokmi, alebo koľko, to čo je za 10 eur? To je smiešne. To za 10 eur sa tu bude niekto naťahovať z úradu? 10 eur dostal pokutu na beton. Minimálne 2 roky dozadu. To ja sa pýtam, porušuje zákon ďalej, prečo nedostal pokutu najvyššie? Áno, dali ste mu 10 eur pokutu. A keď tu stavebník porušuje tendenčne účelovo zákon a stále, ja si myslím, že má to ísť v najvyššej sankcii. Prečo tak nebolo urobené? Prečo tá rodina užíva náš obecný pozemok roky zadarmo a ideme sa tu s niekým naťahovať. Tu ja toto neviem pochopiť, ako je to obecný pozemok a obec... Ale som vám napadla, môžeme jej dať nájom a z 3 roky naspäť. Prečo by sme dávali nájom? Prečo? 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 Obecné zastupiteľstvo sa uznieslo na tom, že nedá sa im nájom, pretože to nezákonne oplotili. Mohli platiť nájom dobrovoľne, mohli si dať žiadosť o drobnú stavku, dohodnúť sa s obcov, že budú platiť nájom, čo to neurobili. Prečo by mala obecné zastupiteľstvo vychádzať stavebníkom, ktorí to nelegálne postavili v ústretí? Ja to nevidím dôvod. Prečo? Prečo? Keď stavebný úrad zaregistruje stavbu, ktorá vzniká bez stavebného povolenia, uloží pokutu a začne konať. To je zákon. My u nás to neregistrujeme, ja neviem. O tomto sme sa už bavili, a o výške pokut, takisto sme sa bavili. Nebudem a potom tu robíme dodatočné povolovania stavieb. A potom sa koná ďalej. Potom sa posudzuje, či sa môže dodatočne povoliť, alebo sa dá odstrániť, alebo už ako. Ale stavebný úrad, v našom prípade starostka, udeli pokutu a začne konať pri červej stavbe, alebo pri stavbe, ktorá nemá ani stavbu povolenia, alebo podobné veci. Ja neviem, ako ináč sa to dá ešte povedať. Toto je citát zo zákona. Budeme na spôsob. Dobre, povedzte, v čomu stanovisko, prečo k tomu nedochádza, prečo nedávame sankcie? Prečo? Keď obec je povinná zo zákona sankcionovať stavebníka za nepovolenú stavbu, prečo to nerobí? Koľko sme mali za minulý rok výber z pokut? Nula. Prečo? To tu nikto neporušuje zákon? Pýtam sa. To sme tu všetci takí úžasní, geniálni, že nikto tu neporušuje zákon, keď máme 0 eur výber pokut. Alebo len slušných ľudí budeme naháňať po úradoch, pretože slušný človek sa tu nevie domôcť spravodlivosti. Musí to riešiť cez všetky možné úrady, aby mu niekto dal čierne na bielom, že má pravdu, že obecný úrad, stavebný úrad nepostupoval v súlade s zákonom. A opäť sa nič nedieje. Ja sa pýtam aj kvôli občanom, aby to je aj taká vaša vizitka voči všetkým, jak sa pristupuje. Jedni sme si rovní a druhí sme si rovnejší, ale ja nevidím z vašej strany ani snahu, aby ste ukázali, že to tak nemyslíte, že budeme postupovať voči všetkým rovnako a spravodlivo. Ukážte mi, v čom ste postupovali voči mne spravodlivo napríklad, voči mne ako osobe, nie ako poslancom. Voči vám, ja sa rozhodujem. Ako vy ste stavebný úrad a ja obyčajný občan, nie z pozície poslanca, z pozície občana, opakujem, v čom ste voči mne postupovali spravodlivo? Spravodlivo sa postupovalo voči vám aj voči vašemu susedovi. Takisto máte stavu značierno, máte jej veľkosť, takže takisto si musíte vyskladať pokoj záhľadu a... Vy ako stavebný úrad, ja mám list prokuratúry, porušili ste zákon. Porušili ste zákon, mali ste odstrániť protiprávny stav. No, pri mne ako občanovi, ten ste tak odstránili, že ste opäť dodatočne povolili stav. Tak sa odstraňuje protiprávny stav? Čo to bolo na základe
je tu pre všetkých a nie len pre vyvolených. Toto je základ, aby sme sa tu všetci cítili dobre, aby sme tu chceli žiť v tejto obci, viete? To je celé. Dobre, ďakujem. Všetci, ktorí riadne dodržujú zákon, sa im vydáva riadne stavebné povolenie. A tí, čo nedodržujú, tým sa tiež vydáva stavebné povolenie. Tým sa vydáva dodatočné stavebné povolenie. To není normálne. To len z toho. Dodatočné a bez pokuty. Áno, dodatočné bez pokuty. Dodatočné bez pokuty. Presúvať. Rozumiem. Oni
sme im ponúkli pozemok, kde by mohla byť tá trafostanica. Ale ja len poviem, že oni majú možnosť presiť. Majú. Ale nech sa spúste s nima jednať, aby nešiel. Spúste s nima jednať. Pozor. Nemajú inú možnosť, pretože elektrárne vždycky stávajú na obecných pozemkoch. Takže tým pádom, keď teraz, akože sme im nepredali pozemok, tak trafostanica sa stávať nebude. My sme im dali možnosť a oni si stoja za svojím. Oni najprv prišli, že oni chcú riešenie. Ideme sa dohodnúť, tak? Dali si podmienky a povedali sme, dáme vám variantu, kde by sme to ako obec chceli. Povedali dobre, my sme dali riešenie, na to ste povedali, že otočili a jednoducho povedali, kto bude tam, kde chcú oni, alebo to len rekonštruovať vedenie, ale to chceli robiť aj predtým, to je jedno. Len my sme chceli využiť toto ako bonus pre obec, že to chceme dať na miesto, ktoré je v územnom pláne ako do budúcna zastavateľná časť. A to nie je výhoda? To, čo chceme, niečo zle zase pre obec? Nie, Marta. Tak vy vysvetlíte, že hovoríte. Tak bude si musieť investor sám vybudovať trafostanicu. Teraz to hovoríte Milanovi, ako keby my sme chceli obec utratiť to trafostanicu. Ale my sme ponúkli riešenie, ktoré bolo v súlade s tým, čo oni od nás požadovali. Ale jedna vec je, že oni si postavili hlavu v energetici. Ale toto je súkromná firma, pozor. To je súkromná firma, oni to stávajú pre Západné Slovensko. Dobre, pomyslí, energetici, dobre. Dobre, rozumíš, keď niečo chceš, keď si najprv vybuduješ a potom im to vlastne predáš zadarmo. A oni to vlastne majú majetku a ty to akože umíma. Nám tu o nič iné nešlo. Trafostanicu, ktorú oni chcú postaviť. Rozumiem, ale skúpne s nima radšej do jednania. Ale oni nechcú už rokovať, oni si postavili hlavu, že tuto bude na koncu, oni alebo nikde, tak nech to není nikde teda. Akým spôsobom? Ale nech to si oni robí to trafostanicu. Nie, to si nemá nič, oni tie drahy idú robiť aj tak, aj tak. Oni tie drahy idú rekonštruovať aj tak, aj tak. Ale my nevieme, prečo. Oni... No, asi to by sme nevieme. Čo máš vyššie náklady? Prečo si môžete? V
prostredia všetko vetardári, o čo to vážne je tie informácie. Niekoľko nocí tu lietali autá po Čepničky, záhrady, veľkou rýchlosťou, túrovali autá, aby som bol rád, keby sme oslovili políciu, že k nám tu častejšie chodili a také trošku monitorovanie. Áno, je to zelená, Felicia má BT123 značku. Zelená Felicia, ktorá je žena cigán. Policajti to vedia, kde je.